Ahojte, ja som Želotor a toto je moje prvé video z tejto super hry Minecraft a z tohto úplne super servera Minecraft. Toto bude moje prvé videjko, takže jedno, ale ak nepoznáte Mineplex, proste je tu veľa, Minecraft určite poznáte, ale Mineplex je tu veľmi veľa minihier, čo si postupom času ukážeme. A proste je tu strašne veľa takýchto hier, hypinu vám do popisku. A dneska si ideme zahrať Arkády. Čož je toto všetko, v jednom je toto. Väčšina. Niektoré tam nejsi si budeme hrať samostatne, ale tak si zahrám. Toto je hra, kde sa odpalí, kde sú dva týmy, modrý a červený, ja som červený a hádeme po sebe TNT. A ja tu mám taký kit, že čím máte menej týchto páčok, pozrite, keď ich máte veľa, to ide rýchlo a moc to nepadá. Keď ich máte málo, tak to ide pomaly a celkom to dosť padá. Vidíte? Tak to klesalo. No ja to viem a takto. Čo? Ja som niekoho zabil. Áno, zabil. Sme len traja na 4. To nedopadne dobre. Jeden kill, 4 gemy. Teraz budem Index. Čo vám môžem také povedať? Tu vidíte ďalší kit. Máte zlaté brnenie, aj ten mám. Ale ten nie je taký dobrý. A viac vydržíte. Maťo, ja ti verím! Dobre. Už ti neverím. Takže ideme na ďalšiu hru. Čo to bude? Snake! Gladiátor. Juhu! Toto dole sú mapy. Tu je, kedy to začína. 13 milónov. Tuto sú hráči, hra, server, gemy. Kedy to začína. Kde číselka pravo v červené. Nikdy nezistil, čo sú. Tu ďalá. No. Je tu o to, že postupom času sa vám tvorí dlhší a dlhší hadík. A musíte do nikoho nenabúrať ani do seba, nenabúrať do steny, lebo vás to zabije. A do vás musia nabúravať, aby umreli. Jednoduchý princíp. Keď zožerete takú slajmika, tak vám to dajú. Nevečku naviac, alebo ja neviem asi. Ja proste ich žerem. Tu aj kity, ale nemám toľko gemov, alebo gemov, hovorte si tomu, jak chcete, ale nemám ich toľko, aby som mohol si všetko kupovať. One in a river. Tak o tejto hre môžem vám povedať. Proste je tu o tom, že máte zabíjať ostatných hráčov. Lukom ich máte na ranu, sekerou na 3 alebo na 4. A musíte zabiť 20 ľudí. A komu sa to prvému podarí, vyhrá. Jednoduchý princíp. Juhu.
Ja mám kit ninja. Do komentárov by ste mi mohli napísať, ako to vlastne funguje s tým YouTube rankom. Dosť by som ho chcel, lebo za to dostanete všetky kity a mohla by byť vo videu väčšia vrča. Aj na začiatku videa. Takže, ak viete, prosím vás, poradte mi. Ja neviem proste zistiť. Takže pohľadite. Stefan Gamer mi to zabil. A som mŕtvy. Proste jednoduchá hra jak. Umri. Nie, oni majú kity dobré, ja nemám nič. Na budúceho videa by sme niečo zarobili. Umri. Au! Neviem túto hru lepšie hrať. Oj. To neviem dobre. Ja umrem. Neumrem. Jej! Nie! Koľkatý som? 5 iba? To by bol F. Akože pek. Umri! Nie! Tak. Kde ste kto? Tu je niekto. Wow. Sa nejak rozbehli. Ne! Umri. Nebudeš byť, Štefan. A som prvý. Na to dáme. To dáš. Ahoho. Ten Maťo, to je môj nepriateľ. To mi popredí. Opäťky. Druhé miesto mi stačí. Ešte si dáme jednu hru a bye. Takže, čo bude naša posledná hra? Vy teraz! Dobre. Ide tu o to. Sú tým Vitery a tým Humani. A proste Vitery musia zničiť týchto materov. A proste musíte zničiť. Tak. Nebudem robiť zle. Poď preč. Ne. No dobre. Dobre, troška som sa zastavil. Tuto sa oni objavia. Môžem tam teraz strieľať naslepo. Že som niekoho trafil. Ale to sú také náhodičky. Teraz snáď umre a sa mi je dead. Dobre. Asi vám to tu dostriham, lebo to je strašne dlhá hra. Nevadí. Proste vás nemôžu zabiť. Čiže budeme hrať bez bláznenia. Viem to tam prejsť. Minúta nám prešla, ideme sem. Ježiš. Nechcem ísť von. Tuk. No púškaj! Vydaj, ja ti verím, to dáš. Jau! Keď do vás strelia, tak toto. Tak neumrete, oslepí vás to. Nemusí trvať 5 minút, keď vyvraždíme všetkých humanov. Alebo 5 minút. A to je väčšie. Tak to sú všetky okno.
Kde je ten... Načítaj sa. Kde je ten Magor? Kde je ten Magor? Kde je ten Magor? Krásne. Za chvíľu, kým prídeme späť. Už toto video je dlhé, takže toto je už paintball, to vám ukážem na budúce. Lúčim sa s vami, uvidíme sa na budúce. Čaute.